Ale... Máš pravdu, je mi to úplně jedno. Ty si mi totiž celkom ľahostajný. Ale prekáža mi, keď ma podvádzaš s personálom. Najprv tvoja sekretárka, teraz slúžka. No? Kto je na rade? Môžem si robiť, čo chcem. Vážne. A ty radšej mlč, lebo začnem hovoriť ja, áno. A o čom? Nie o čom, o kom. Ako to myslíš? O Ivovi. Tvojom synovi. Chcem, aby si mi dala pokoj výmenou za to, že som celé tie roky musel žiť s chlapcom, ktorý nie je môj. S Pangartom. Ja neviem, dievča, ale priznám sa ti, že tá ich nová práca ma veľmi trápi. Prečo? Veď o tom vôbec nič nevedia. Čamuko sa v autách vyzná. To máš pravdu, ale Čamuka zaujíma iba Gloria a servis mu je ukradnutý. Ale Gloria je teraz v kláštore, takým Čamukom môže teraz pomáhať. Veru, aspoň dnes. Možno. Dobré ráno, dámy. Čože? Vraj ráno? Konečne si vstala. Kde si bola večer? No predsa v kine, veď som ti to hovorila. Hrali veľmi pekný film. A ten hlavný hrdina, poviem vám, to bol ale fešák. Chlap ako hora. Naozaj som si to užila. Vrátila si sa dosť neskoro však. Áno, veľmi neskoro. Sokoro... Čo? Môžeš nás nechať z Milagros chvíľu o samote? Samozrejme. Fajn, ďakujem. Múdre mu stačí napovedať. Včera večer som ťa nechcela budiť, ale teraz mi musíš všetko povedať, ako to dopadlo. Dobre. Dobre, čo sa stalo? Nič. Išla som za ňou do bytu a... všetko som jej povedala. Vážne? A môžem vedieť čo? Že môže byť pokojná, pretože Ivo je iba jej. To myslíš vážne? Zbláznila si sa? Ty si sa ho vzdala? Chcem, aby bol šťastný. A dúfam, že bude. Pretože ak ho neurobí šťastným, tak jej vytrhám všetky vlasy. Bernardo! Pane. Poď sem. Čo sa deje, pane? Ten človek chce zasa peniaze. Aký človek? No predsa ten detektív. Chcete povedať, že vás vydiera? Áno, áno, on totiž pozná pravdu. Ale ja mu už nedám nič. Nie, on prehovorí, pane, on prehovorí. Chcel by som vedieť, kto bol veľký Kuči. Dobre, ja ti to teda poviem, keď to chceš vedieť. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Pokazilo sa mi auto. Opravujete aj dieselové motory? Dieselové nie. Tie opravujú za rohom. Za rohom? Áno. Ďakujem. Dovidenia. Jed za čo. Takže? Pokračujte, prosím. Kde som to skončil? Počkajte. Áno, toto auto patrilo jednému veľmi slávnemu pretekárovi, ale ten sa zabil. A potom ho kúpil syn Juana Bordea. Teofilo? Áno, Teofilo, Teofilo Bordea. Á, toho poznám. A potom som ho kúpil ja. Bolo to v 80. rokoch. A potom som s ním jazdil už iba ja. To je skvelé. Zbožné vaše príbehy. Je to pravda, to všetko sa stalo. Úžasné, úžasné. Aj mne sa to páči, ale nemáme zákazníkov. O chvíľu zbankrotujeme. Ale nie, chlapci, nie, nebojte sa, podľa mňa určite niečo vymyslíme. Čo poviete? Počuj, Čamuko. Nehovoril si mi náhodou minule, že tvoj šéf na trhu má nejaké auto? Áno, prečo? Je to Kenis. Dojedli ste, madam? Áno, môžeš to odniesť. Dobre, dovidenia. Počkať, počkať, počkať. Ešte nikam nechoď. Čo je? Polož to. Sadni si. Tak čo? Prosím ťa, čo je s tebou? Nič, madam. Neklam. Si ako vymenená. Ja už nikdy nebudem ako predtým, madam. Nikdy. Nič sa ti nestane. Urobíš to pre nás, Čamu? Nie, nie. Ako to, že nie? Potrebujeme auto tvojho šéfa, aby ľudia videli, že sa tu pracuje. Rozumieš? Privezieš ho, áno alebo nie? Rozmysli si ma, zabije, viete. Privezieš auto, my ho rozoberieme a potom ho zasa dáme dokopy. Ľudia sa budú čudovať, koľko tu máme práce. Tak čo, Čamu, aha, čo urobíš to? Ja neviem. No čo?
Áno, áno. Čo si ho? Áno, áno, áno. Áno, výborne, chlapče, výborne. Áno, áno. Víš, čo sa mi na tebe páči? Nie. Tvoja ochota spolupracovať. Veru, tak. Občas rozmýšľam, odkiaľ som. Pretože ja vlastne nemám... Nemám nejaký domov. Nepatrím do kláštora, nepatrím na ulicu. Ani na futbalové ihrisko. Ja vlastne nepatrím nikam. Nech prídem kamkoľvek, nenachádzam pokoj. Nemôžem nájsť svoje miesto. Neviem, kam patrí, madam. Ja si myslím, že ty patríš svetu. To je on. Vieš, čo to znamená? Ty môžeš žiť, kde sa ti zachce. Nie. Áno, áno, je to tak. Nikdy ti nebude nič chýbať. Môže si človek kúpiť lásku. Nie. Takže ja nemám nič. Pretože peniaze a veci nemajú bez lásky význam. Vy to viete najlepšie. Dali by ste všetko za to. Keby vás váš syn každé ráno poboskal. Sadnite si. Ďakujem vám, pane. Takže... Viete, prekvapilo ma, keď ste ma zavolali. Najprv som si myslel, že sa porozprávam so starým otcom, ale rozmyslel som si to. Vám totiž viac dôverujem. Mimochodom, mohli by sme byť dobrí priatelia. Priatelia? Áno. Prejdem rovno k veci. Viete, veľmi sa v poslednej dobe obávam o svoju matku. Hovorila s vašim starým otcom, rozprávala sa s vami a vraj spísala bláznivú poslednú vôľu. A ako to myslíte, bláznivú? No, chce svoj majetok odkázať jednej služke. Nehovorte. Áno, áno, veru, tak hovorím pravdu. Ja som vám zavolal, aby som vám navrhol skvelý obchod. Aha, a aký obchod máte na mysli? No, išlo by naozaj o veľmi, veľmi výnosný obchod. Musím ísť von. Dobre. Keby sa otec pýtal, povedz, že som to už podpísal, jasné? Tvoj otec? Áno. Áno, môj otec. Stalo sa niečo? Nie, nič. Fajn. Tvoj otec? Kto je tvoj otec? Ahoj. Zase si na mňa zabudla? Čo ty myslíš? Prečo by som sa mala vlastne o teba starať, Damian? U mňa nie, ale o to naše tajné konto. Naše? Chcel si povedať Federikovo, nie? Miláčik, vo Federikovom trezore si našla dokument, na ktorom bolo číslo toho konta však? Áno. Tak mi ho prezrať. Áno, tá banka je na Kajmanských ostrovoch. Volala som tam, ale peniaze tam nemá. Aha, robíš si zo mňa blázna však? Nie, nie. Tak prečo si myslíš, že ti budem veriť, čo? Ja ťa predsa potrebujem, dámy, a nemám dôvod ti klamať. Nie. Dobre, tak kedy zistíš číslo toho konta? Neviem. Môžem ti niečo navrhnúť? Tak povedzte, čo mi navrhujete, Federico? Budete ma informovať o všetkých krokoch mojej matky a prinútite ju, aby svoju poslednú vôľu zmenila. Aha, rozumiem, áno.
Nemůže predsa dať moje peniaze slúžke. Áno. Všetky peniaze patria mne. Áno, ja vám rozumiem. Môžete sa na mňa spoľahnúť. Ďakujem vám. Vedel som, že s vami môžem rátať. Samozrejme. No, musím sa vrátiť do firmy. Využijem príležitosť, aby som sa porozprával s vašou matkou, keď som už dúfam, tu dobre. Dúfam, že budete postupovať opatrne. Určite, pane, spoľahnite sa. Sľubujem, že ak mi pomôžete, štedro sa vám za to odvďačím. Budem na tom pracovať. Tak dovidenia. Dovidenia. S Bohom. S Bohom. Doktor Costa, čakáte na niekoho? Áno. Je tu niekde slečna Milagros? Milagros? Áno, slečna Milagros je tu. Tu je. Ako sa máš? Ospravedlňte ma, prepáčte. Prišiel si za mnou? Nie, nie, vlastne som prišiel kvôli obchodu. Čože? Ponúkli mi skvelý obchod. Aký? Mám ťa predať. Gloria, ja za to nemôžem. Ako to, že za to nemôžeš? Keď si ho videla, tak si mala držať jazyk za zubami. Neurobila som to na schvál. Prosím ťa, odpusť mi, ale ja som naozaj nevedela, že Gamuzo počúva. Prečo sa mi pletieš do života? Prečo o mne rozprávaš? Prečo? Aké máš na to právo? Povedz mi, aké? Veď si moja dcéra, Gloria. Moja dcéra. Som tvoja matka. Prepáč mi to. Prepáč mi to. Ale snaž sa ma pochopiť. Bola som vždy sama, rozumieš? Sama, sama. A zrazu mám úplnú rodinu. Bože, čo ma čaká teraz? Strýko? No, kto vie? Čo si to povedal? Že tvoj pán mi ponúkol peniaze za to, keď jeho matku presvedčím, aby zmenila závet. Čože? Počula si dobre. On ti tie peniaze nepraje. Tvrdí, že patria jemu. To je ale hnusný podliak. Hneváš sa na neho? Hnevám. Vyškriebem tomu darebákovi oči. On veľmi dobre vie, že keď sa bude správať slušne, tých peňazí sa ani nedotknem. Čomu sa smeješ? No, predsa tebe, milý. Čo je na mne smiešné? Nič, nič, len si zábavná. Aj keď sa hneváš, si zábavná. Čo som, šašo? Nie, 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 si nejaký šašo. Si milá dievča a ja ťa mám rád. Počuj, už musím ísť. Idem žhliť bielizeň. Čo keby si... Dobre, dobre, ja teda pôjdem. Ale to na tej veci nič nemení. Aj tak ťa mám rád. Ja sa ho nezbavím. Čo to robíte? Čo to robíte? Zametáme. Zametáte? Áno. Takto sa zameta dláška? No, vy neviete, ako sa mal zametať dláška?